Kráčame po uličkách starého mesta Bratislavy a momentálne mierime na úplne najstaršiu ulicu nášho hlavného mesta. To je Kapitulská ulica, ktorá okrem bohatej a pohnutej histórie ponúka priestor na realizáciu aj nášmu záhradnému tímu. Mám rád históriu, čo si budeme hovoriť, a toto je pre mňa taká malá odmena. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.